Hlinku, z pera novinára a politika Karola Sidora, ktorú doplnil tiež František vnuk o zvyšných 10 rokov života Andreja Hlinku. Takže to je vlastne všetko, čo máme v podstate k Andrejovi Hlinkovi. Ešte možno taký stručný životopis od doktorky Alany Barklovej, ktorý vyšiel v roku 1991. A teda to je zhruba viac menej všetko. Ak nerátam nejaké encyklopedické heslá o Hlinkovi. Takže kto to bol Andrej Hlinka? Andrej Hlinka sa narodil v Černovej, ktorá je súčasťou Ružomberka, 27. septembra v roku 1864 v chudobnej rodine plotníckeho faktora na Váhu. Jeho otec do svadby používal meno Sidor, je také zaujímavé, tiež sa volal Andrej Sidor, ale po svadbe si pridal k tomuto menu Sidor aj meno priezvisko Hlinka, ktoré potom stále častejšie používal a potom už používal len to meno Hlinka. Takže to je také zaujímavé teda, že v podstate došlo k zmene tohoto mena. Z prvého manželstva Andreja Sidora Hlinku sa narodili 4 deti, ale ešte pomerne mladá manželka mu zomrela, preto sa oženil druhý raz. Zobral si relatívne mladé dievča, 21-ročné, on bol vtedy už teda ten Andrej Hlinka 34-ročný, Máriu Šulíkovú. A z tohto manželstva bolo 5 ďalších detí. Čiže v podstate môžeme hovoriť teda, že Hlinka vyrastal v mnohodetnej rodine, čo nebolo vtedy ničím výnimočným. Vieme, že aj napríklad Milan Sislav Štefánik a niektorí ďalší vlastne, to vlastne bolo mnohodetné. Takže Hlinka práve potvrdzuje to pravidlo teda, že Slováci a mnohodetnosť, teda to sa vtedy naozaj nosilo, bolo to k sebe, patrilo to k sebe. Takže Hlinka sa narodil vlastne ako prvé dieťa z tohoto druhého manželstva, Andreja Hlinku a Márie Šulíkovej. Častokrát aj potom už za jeho života sa uvažovalo o tom, že to meno Hlinka, lebo Hlinka, keď si pozriete slovník, znamená takú ílovitú horninu, ktorá sa ľahko drobí. A práve ten Hlinka je v podstate takým pravým opakom, že nebol to teda ten človek, čo by sa nejakým spôsobom drobil alebo ustupoval, skôr bol neústupný, stál si za svojím niekedy až veľmi tvrdohlavo, takže v tomto prípade nemôžno hovoriť, že omen je omen, nomen je omen. Takže Hlinka, skôr by som to charakterizoval ako žula alebo kreveň, keby sa takto bola, tak bolo by to určite výstižnejšie. Ale možno práve bol skôr viac Sidor ako Hlinka, pretože Sidor znamená vlastne, to je taký vrch, obrovský vrch, ktorý sa vlastne vypína nad Dokolincom a možno práve to je také typickejšie pre tú jeho neústupnosť a teda tento vrch, ktorý ten končiar, ktorý vzdoruje tým Petrom, ktorý tam v Liptove dujú, ako teda, ako tá meká hornina, ten Hlinka. Takže Andrej Hlinka teda vyrastal v týchto biedných pomeroch sociálnych, ale možno to je tiež také typické pre Slovákov, že nemuseli mať nejaké veľmi bohaté zázemie a veľmi dobré podmienky na to, aby v nich z tých podmienok zlých vyrástli nejaké osobnosti. Naopak, tie zlé sociálne podmienky ako keby ešte viacej znásobili vlastne sily a úsilie tých rodičov aj tie mladšie generácie v podstate ísť niekde ďalej, dostať sa ďalej. Tí rodičia častokrát neváhali obetovať a odrhať si od úst, aby ich deti mohli ísť študovať. Čo teda nebolo naozaj také časté v tom čase. Ešte, hoci hovoríme vlastne už v druhej polovici 19. storočia, keď existovalo na Slovensku viacero klasických gymnázií. Takže aj rodičia Andreja Hlinku sa rozhodli, že syna Andreja pošlú na štúdia do Ružomberka, kde v podstate, pretože ukazoval sa ako veľmi bystrý chlapec. Rodičov musel prehovárať učiteľ Holdoš, ináč to bol vlastne otec potom neskôršieho poverníka Holdoša, Ladislava Holdoša. Tento Holdoš bol veľmi šikovný učiteľ a vybadal v Hlinkovi veľký talent. Videl, že Hlinka sa veľmi živo zaujíma o všetko možné, veľmi ľahko si pamätá veci, keď sa s ním rozpráva, keď si prečíta knihu, vie ju skoro celú naspamäť. A utkvel vlastne u tohto starého učiteľa Hlinkov obraz v tom, že Hlinka, hoci sedával v zadnej lavici, nikdy neobsedel. Nebol schopný cez vyučovaciu hodinu dlhšie sedieť ako nejakých 15-20 minút, potom sa postavil a začal sa prechádzať po triede. Jednoducho bol to veľký živel, taký živelný naturel, teda, ktorý tu bol. Takže poslali ho do Ružomberka a myslím si, že tie prvé roky v Ružomberku, kde strávil na gymnáziu, ktoré malo veľmi prísnu disciplínu, znamenali pre Hlinku dosť veľké utrpenie. Musel si zvyknúť určite aj na trstenicu profesorov, aj teda na taký ten mestský štýl života. V podstate hovorilo sa o Ružomberku v tom čase, že Ružomberok je liptovský Debrecín, pretože v Ružomberku teda bolo veľmi veľa štátnych zamestnancov, uhorských, maďarských, bolo tam veľa židovského obyvateľstva, nemeckého obyvateľstva,
A samozrejme teda žili tam aj Slováci, skôr na tej periférii, pracovali teda väčšinou v tých fabrikách, teda ružomberských, bola tam aj taká slabšia remeselnícka vrstva mešťanov Slovákov. No a vlastne do tohto prostredia teda Hlinka prichádza. Možno vlastne povedať, že veľmi mu pomáha jeho vzdialený príbuzný Karol Krčmery, ktorý ho prvý oboznámil so slovenskou literatúrou, so slovenskými časopismi a od neho sa dozvedel Andrej Hlinka, že existuje nejaký Pavol Orsák Viezoslav, vynikajúci slovenský básnik. A od týchto čias, rano študentských čias, si tak zamiloval, zalúbil sa do Viezoslava, by som povedal, že jeho verše si vždy nechával prečítať, keď mu bolo veľmi ťažko. Už na konci svojho života, v lete, začiatkom leta v roku 1938, posledný krát sa nechal vyviezť na jeden salaš nad Ružomberkom a tam si vlastne nechal prečítať Viezoslavové verše. Tak vlastne mu to bol ten Viezoslav blízky a tak v ňom stelesňoval tú krásu slovenskej prírody a slovenského charakteru. Takže Hlinka teda ako študent sa zdržal v Ružomberku, študoval aj krátko v Levoči a dozeral v ňom kňazské povolanie. On sa tak živelne vlastne rozhodol pre toto kňazské povolanie. Určite tam zasahovali aj rodičia, najmä mamička, teda, ktorá chcela mať syna kňaza, ale on sa tomu nejakým spôsobom nespieral, sám to cítil v sebe, že je to dobré. Tak išiel na štúdia potom do Spišskej kapituly, kde bol diecézny seminár. V tom čase aj ten diecézny seminár v podstate bol dosť maďarovsky nastavený, v podstate profesori síce prednášali ešte po latinsky, ale vyžadovali, aby v seminári sa hovorilo už len po maďarsky. A ak bohoslovcov náhodou pristihli na chodbe seminára, že hovoria po slovensky, slovenčine, tak potom ich veľmi za toto kritizovali a dostávali aj nejaké tresty disciplinárne. A práve Hlinka spolu s niektorými ďalšími bohoslovcami, ktorí pochádzali zo spišskej diecézy, pretože tá časť Liptova, teda aj Orava a tak ďalej patrili tam, tak sa ohradili vlastne za to, že teraz sú trestaní mnohí bohoslovci za používanie slovenského jazyka, za čo aj Hlinka vlastne bol napomenutý. Je aj zaujímavé to, že Hlinka sa napríklad učil azbuku ako bohoslovec, čo teda nebolo úplne, by som povedal, bežným zjavom. Takže v roku 1889 bol napokon vysvetený za katolického kňaza. V tom čase mu zomrala mamička, ktorá sa už nemohla zúčastniť tejto kňazskej vysviacky. A teda povedal by som, že Hlinka bol priamo vsotený do života. Prešiel najprv niekoľko kaplanských miest. Bol to napríklad Tvrdošín na Orave, alebo Zákamenné Klín, vlastne, ktorý aj súčasný rodičskom Jana Vojtašáka, neskôršieho biskupa, ktorý vtedy ministroval Hlinkovi ešte ako kaplánovi. No a nakoniec dostal teda Hlinka faru v Liptovských Sviačoch, tri Sviače. Táto obec už bola na tom trošku hospodársky lepšie, ale videl tu obrovský úpadok Hlinka a určite v sebe zápasil s takou dilemou, že ja som kňaz, mám na starosti v podstate pastoráciu týchto ľudí, chodia ako mne do kostola a tak ďalej, ale vidím vlastne, čo sa s týmito ľuďmi tu deje. Tí ľudia sú predmetom úžery. To znamená, že ak si chcú niečo požičať, tak postanú to na úžernický úrok. Ďalej je to alkoholizmus, ktorý vlastne nivočí ľudí, nivočí rozkladá rodiny. A proti tomuto Andrej Hlinka sa snažil nejakým spôsobom vystúpiť. Zakladá potravné a gazdovské spolky miernosti na tomto svojom pôsobisku a dochádza aj vlastne k publikovaniu prvých jeho takých kratších novináckých črt. Publikuje najprv v slovenskom hlásniku, to boli také veľmi staršie teda noviny, ktoré vychádzali vlastne ako týždenník, potom neskôr publikoval v Národných novinách a dodával teda správičky o tom, ako sa na Liptove žije. Ako ľudia žijú, aké majú problémy, starosti a samozrejme okrem sociálnych krív, ktoré sa tu diali, poukazoval aj na neznesiteľnosť maďarizačného tlaku. To je rovno myšlienka, že by sa mala aj zapojiť do politického života. Prečo nie? V tom čase, v polovice 90. rokov 19. storočia, na scénu prichádza Uhorská ľudová strana, prezývaná aj Katolícka ľudová strana, ale ten prívlastok Katolícka je scestný, pretože na Slovensku mnoho evanjelikov sa zapojilo do činnosti tejto strany a získala sympatie práve preto, že chcela riešiť národnostnú otázku. Sympatie nielen u Slovákov, ale napríklad aj u Chorvátov, aj u Rusinov a teda ďalšieho nemaďarského obyvateľstva, ktorí videli istú nádej a zábezpeku v tejto strane, že sa zastaví ich práv. Pre nás je dôležité, že táto strana chcela uzákoniť všeobecné volebné právo, za čo v podstate aj bojovali, potom tie národnostné práva, aspoň v oblasti kultúrnej, aby Slováci mali svoje kultúrne inštitúcie, školy a aspoň časť, aby sa mohla dorozumieť úradom
v úradoch v slovenskom jazyku. No a vlastne toto celé pnutie v rámci tej Európskej ľudovej strany sa ukázalo ako také márne mlátenie slamy, pretože tá Uhorská ľudová strana sa spojila s liberálnou vládnou stranou v uhorskom parlamente, aj vo vláde, a jej ministri nedodržali to, čo slúbili ani národnostiam, ani kresťanom, že budú teda obraňovať pozitívnu kresťanskú vieru, a teda práva národnosti. Z tohoto dôvodu Hlinka vystúpil z tejto uhorskej ľudovej strany v roku 1901 a oveľa väčšmi sa začal aktivizovať v rámci Slovenskej národnej strany, kde bol súčasťou teda toho vedenia Slovenskej národnej strany. No ale po jeho vystúpení vystúpil potom z uhorskej ľudovej strany aj Ferko Skičák. To bol vlastne podnikateľ, obchodník s drevom na Hornej Orave. A jeho vystúpením ako poslanca uhorského snemu v podstate v decembri roku 1905 bola založená Slovenská ľudová strana. Tá Slovenská ľudová strana okamžite samozrejme zelektrizovala aj Andreja Hlinku, aj tohto Skičáka, aj Ferdiša Juligu. Bol to taký dynamický program pre Slovákov, ktorý ich naozaj prebudil. A čo bolo dôležité, v podstate prebudil jednotlivé mestečka, ale aj dediny, aj väčšie mesta na Slovensku, pretože táto strana začala robiť veľké zhromaždenia na Slovensku, kde sa verejne osvedčovali za všeobecné volebné práva a ukazovali na útlak, maďarizačný útlak Slovákov. Takže bolo to veľmi zaujímavé a práve to je ten nový moment v slovenskej politike. Prebudiť také tie širšie ľudové vrstvy a ukázať im vlastne politické smerovanie. Takže mal nejaký zmysel, význam sa angažovať vo verejnom živote. Toto vlastne Andrej Hlinka v podstate robil. Takže Slovenská ľudová strana sa stala na Slovensku v podstate z tých slovenských prúdov, ktoré sme tu mali, ešte nemôžeme ani hovoriť o stranách, takouto najdôležitejšou stranou z toho dôvodu, že aj politici Slovenskej národnej strany v podstate kandidovali do volieb v Uhorskom sneme v roku 1906 s programom Slovenskej ľudovej strany. A práve vtedy sa do Uhorského snemu dostalo najviac, teda 7 Slovákov, teda ľudí, osobností so slovenským programom. Takže toto bol taký triumf slovenskej politiky a po tomto triumfe ale samozrejme nasledovala studená sprcha, ktorá táto studená sprcha spadla na Andreja Hlinku v podobe suspenzie, to znamená, ako kňaza ho zbavili farského úradu a nemohol vykonávať svoju kňazskú funkciu, nemohol pochovávať, krstiť, sovážiť. Čo sa stalo? Kde je vlastne koreň toho konfliktu medzi Hlinkom a jeho biskupom Barvim? No, tie korene toho konfliktu treba hľadať v tom, že Barvim v podstate bol maďarský biskup, neznali reály v Liptove, on tam bol v podstate dosadený maďarskou vládou. Viete, že vlastne existovalo to apoštolské privilegium, keď vlastne vláda si mohla dosadzovať v podstate biskupov do svojho diecéz a vlastne jeho cieľom bolo udusiť ten slovenský pohyb v Liptove, kde sa veľmi rozvíjal. Keď hovorím o Hlinkovi, tak nemôžeme nehovoriť o Lúčkach, kúpele Lúčky v Liptove, kde došlo k obrovským konfliktom ešte pred Černovou. Dva roky v podstate miestni obyvatelia si nechceli vziať svojho kňaza, ktorý sa dostal do konfliktu s cirkevnou aj svetskou mocou a Lúčky sa ocitli bez kňaza, pretože miestni obyvatelia v podstate nechceli prijať nového kňaza. Keď nám poslali toho nového kňaza, tak ho vlastne ignorovali. To bol vlastne maďarský kňaz a radšej si sami pochovávali svojich mŕtvych, krstili si deti, ale bez kňaza. V celej monarchii sa o tom písalo v novinách, v podstate 5 rokov títo ľudia v tomto proteste v podstate vydržali, až do roku 1910 v podstate. Tým sa to nejakým spôsobom nevyriešilo. Čiže vidíte, že aj biskup môže narobiť veľa zlého. Alexander Parvi teda bol z tých, ktorí naozaj teda neboli veľmi takní. Takže Andrej Hlinka, ten konflikt bol v tom, že išlo o falošné udanie na Hlinku, že sa dopustil svetokupectva, že nečestným spôsobom získal faru v Ružomberku. Vieme teda, že v júni v roku 1905 vlastne Hlinka bol zvolený za ružomberského katolického farára okrajovými časťami Ružomberka, čiže vlastne slovenskými hlasmi. Prehlasoval dvoch ďalších oveľa pomocnejších kandidátov v podstate, biskupov potvrdil, ale tá nespokojnosť tej miestnej kliky bola taká silná, že sa ho potrebovalo aj zbaviť. Pretože on bol súčasne ako katolický farár ružomberský aj člen mestského zastupiteľstva a kritizoval korupciu a nešvári. Videl v podstate dokarár s týmto ľuďom, ako šafária s peniazmi a tak ďalej a nenechal si to pre seba. Vykričal to aj v novinách, čiže potrebovali sa ho zbaviť. Čiže prišlo falošné udanie o svetokupectve, čiže kúpil si za nejaké peniaze túto ružomberskú faru a toto udanie išlo do Vatikánu. Biskup ani Hlinku nevypočul. Bez toho treba, že by ho vypočul, poslal to udanie do Vatikánu. Vatikán sa touto vecou zaoberal
Ale v podstate to v Hlinkovi, Hlinka teda bol skutočne v zlej situácii. Medzi časom, keď ešte stále bol v stave suspenzie, v roku 1907 prišli udalosti v Černovej. Hlinka bol práve v tom čase na prednáške na Morave, áno, keď sa 27. októbra 1907 táto Černova udiala. A tento obrovský kríž, ktorý vlastne musel niesť, v podstate veľmi symbolizoval tú osobnosť Andreja Hlinku. Čiže už môžeme hovoriť o osobnosti Andreja Hlinku ako symbole istej slovenskosti a slovenského úsilia v tom čase. Nie nadarmo si známy škótsky historik a novinár Robert Sitton Watson, známy ako Scotus Viator, vyberal práve portrét Andreja Hlinku, keď vydal v angličtine svoju knihu The Racial Problem of Hungary, teda národnostný problém v Uhorsku. Čiže Hlinka bol už symbolom v podstate týchto slovenských úsilí aj toho slovenského martíria, za ktoré vlastne Slováci museli na svojej vlastnej pôde v podstate odstúpiť. Takže Andrej Hlinka sa chcel hneď vrátiť po černovských udalostiach, kde bol zastrelených 15 ľudí, zavražených 15 ľudí, späť, ale ho presvedčili, aby sa ešte nevracal, čiže dokončil to prednáškové turné, ale potom sa teda vrátil. Čakal ho proces, politický proces, kde bol odsúdený na 2 roky väzenia a potom ešte v roku 1908 ďalší proces, kde bol odsúdený opäť na ďalší rozkrok. Čiže keď prijátame vlastne tie dva rozsudky a zrátame ich, tak dokopy to bolo 2 roky aj 9 mesiacov väzenia. Väzenie nastúpil v roku 1909 v Segedíne v Maďarsku. Je také zaujímavé, že vlastne v tom čase bol väznený s bolševickým agitátorom Belom Kúnom, v podstate na jednom poschodí. Ako človek činorodý nezahádal, ale manažoval preklad starého aj nového zákona, teda Svätého písma, do spisovnej slovenčiny. Tento preklad vyšiel až teda v polovici 20. rokov, teda už počas prvej Československej republiky, ale tie základy sa v podstate použili teda v segedinskom väzení. To je také zaujímavé. No a potom, keď vlastne vyšiel von z väzenia, tak je veľmi zaujímavé to, že sa zmieril s týmto biskupom Parvim. Pre mnohých ľudí vlastne Hlinka prehral práve preto, že podal ruku Parvim. Ale keď sa na to tak bližšie pozrieme, tak skutočne ako kňaz, ktorý ďalej chce pôsobiť ako kňaz, ktorému Svätá stolica dala za pravdu, že vlastne v tomto spore s biskupom, kňazovi, obyčajnému kňazovi slovenskému, dali za pravdu, to bolo neslychané v tom čase, v podstate, tak to bol obrovský triumf Hlinku. Práve to, že ešte mohol tomu biskupovi, ktorý mu ukrivnil, podať ruku. Neviem, čo pri tom prežíval ten Parvi, ale v každom prípade, keď liberálne noviny aj české písali, že Hlinka týmto prehral, naopak, ja si myslím, že Hlinka týmto gestom vyhral. V tom čase sa začali šíriť veľmi veľké nedorozumenia, najmä medzi liberálnym prúdom, ktorý prezentovali ľudia okolo Vavra Šolbára, ktorí sa nachádzali pod vplyvom Tomáša Garrigua Masaryka, šíriaceho vlastne už ideou československého národa v tom čase, aj medzi mladou slovenskou inteligenciou, a teda tej staršej generácie, reprezentovanej Vajanským, Národnými novinami, teda Národnou stranou. No a Hlinka v tomto spore sa v podstate pridal na stranu tej slovenskej svojskosti a samobytnosti. Nech to stojí, čo to stojí. A išiel vlastne do konfliktu s týmito mladými liberálmi, ale bohužiaľ tento konflikt neostal len na pôde toho, že či som teda verný kresťan, či už katolický alebo evangelický na jednej strane, alebo teraz som liberálny a kresťanstvo ma až tak veľmi nezaujíma a patrí v minulosti. Ale tento konflikt potom sa prehúpol, najmä zásluhou teda Floriana Tománka a Ferdiša Juriku, do konfliktu potom medzi katolíkmi a evangelikmi. A už sa potom urážali navzájom, kde sa vlastne stotožňovali evangelici s liberálmi a katolíci so zaostalými konzervatívcami a už v podstate sa navzájom proste utočilo. Slovenské ľudové noviny, kde bol vlastne redakcia Andrej Hlinka, útočili na Národné noviny a na Slovenský týždeň a tak ďalej, a teraz potom ľudia sa v podstate vracali. Takže je to veľmi smutné, že pred prvou svetovou vojnou sa táto slovenská politika na konfesionálnej báze takýmto spôsobom úplne rozhaštila, rozhádala. No a prišla prvá svetová vojna a teda, ako sa hovorí, inter arma silent muse, čiže veľmi sa netvorilo, tá slovenská politika bola pasívna. Ale Andrej Hlinka nezahalal, pretože mal takú myšlienku, aby vzniklo vydavateľstvo Leu. Toto vydavateľstvo v podstate aj zrealizoval v Ružomberku v roku 1917. Vydavateľstvo Leu vydávalo náboženskú literatúru, knižky v slovenskom jazyku. To bolo strašne dôležité. A začalo vydávať prvý časopis pre slovenských kňazov s periodicitou mesačnou, a to bol Duchovný pastier, ktorý vlastne vychádza bez prerušenia až dodnes, ako vlastne asi jeden z mála časopisov teda slovenských, ktorý tu máme.
Andrej Hlinka teda, okrem toho ešte teda, že sa venoval týmto veciam časopiseckým, aj zorganizoval Slovenskú ľudovú banku v Ružomberku, tá bola založená ešte v roku 1907 a od roku 1910 vlastne bol šéfom jej správnej rady. Táto banka bola veľmi úzko spojená s úsilím Slovenskej ľudovej strany. V podstate možno povedať, že Hlinka patril k osobnostiam, ktoré zaktivizovali slovenskú politiku, prešlapujúcu z miesta na miesto a váhajúcu na jar v roku 1918. Narážam tu na tajné stretnutie z 24. mája v roku 1918 v turčianskom Svetom Martine, kde na tejto tajnej schôdzi sa začalo váhať o tom, že či naozaj tá orientácia na Československo je dobrá, či by sme ešte nemali nejakým spôsobom počkať a nezaväzovať sa. Uvidíme, že ako to dopadne, pretože Nemci sú ešte silní a útočia proti Parížu a podobne. No ale Andrej Hlinka tam vystúpil so známou vetou, tisícročné manželstvo s Maďarmi sa nepodarilo, musíme sa rozísť, sme za orientáciu Česko-Slovensku. Toto boli jeho slová a po týchto slovách v podstate všetci jednomyselne nakoniec sa uznesli teda, že chcú, aby z budúcnosti bol vytvorený spoločný štát Čechov a Slovákov, pozostávajúci z Čiech, Moravy, Slieska a Slovenska. Toto bolo vlastne zapisnične aj potvrdené z tejto tajnej porady a to sa potom aj v podstate uskutočnilo. Andrej Hlinka nechybal v Martine 30. októbra 1918, keď bola prijatá a vyhlásená deklarácia slovenského národa, ktorá sa vlastne osvedčila aj keď nepriamým spôsobom za vznik Československého štátu. To znamená, že je zakladateľom, spoluzakladateľom Československého štátu. Jeho veľkou zásluhou bola skutočnosť, že oslovil slovenské katolícke kňazstvo a získal ho pre nový štát. Vydal obežník v mene kňazskej slovenskej rady, kde sa vlastne hovorí o tom, že aby neposlúchali slovenskí katolíckí kňazi ostrihomského arcibiskupa, hoci rodom Slováka, Jana Černocha, ale aby poslúchali, Andrej Hlinka, ale kňazskú radu, ktorá vlastne nejakým spôsobom reprezentovala takú náhradnú správu cirkevných vecí v týchto revolučných prevratných časoch. Takže patrí mu vlastne veľká vďaka aj za miestne uskutočenie prevratu. Zbieram články Andreja Hlinku, mám desiatky a desiatky článkov, veľmi často sa vracal k roku 1918 a viem o tom napríklad, že poskytol aj v tom čase prenasledovaným židovským osobám, ktorým rabovali tým krčmárom, krčmi z okolia prístrešie Ružomberskej fary. Jednoducho. A v kazateľnici hovoril veriacim, aby vrátili ktoré predmety, ktoré nakradli týmto ľuďom. Čiže to nemá zmysel v podstate kradnúť a nemá zmysel poškvrňovať tieto krásne chvíle zrodu nového štátneho útvaru nejakou krádežou, teda zlými skutkami. Tak toto bol vlastne v podstate jeho postoj v roku 18. Veľmi sa angažoval aj v miestnej Slovenskej národnej rade v Ružomberku a samozrejme v tej celoslovenskej Slovenskej národnej rade, ktorá vznikla v Martine, bol teda v jej výbore. Andrej Hlinka v podstate bol nejakým spôsobom vyhliadnutý aj za možného biskupa budúceho, ale prečo sa vlastne tým biskupom nestal? Hej. O tomto sa šíri veľmi veľa takých dezinformácií, ale v súčasnosti máme v podstate už aj tie vatikánske archívy otvorené, vieme presne povedať, že ako to asi bolo. Jeho skutočne navrhla tá Slovenská katolícka kňazská rada na biskupský post, dokonca sa uskutočnili aj voľby na kňazskom zjazde, ktorý sa konal v Ružomberku ešte v roku, začiatkom roka 1919, v januári, kde Hlinka dostal najviac hlasov spomedzi možných potenciálnych biskupov. Ale Hlinka sám nemal záujem jednak o túto funkciu, ale ani Svätá stolica to nechcela. A nechcela to ani československá vláda. Prečo Vatikán nechcel Hlinku ako biskupa? No, pre ňoho bol Hlinka výhodnejší ako politický vodca, hej? Strany orientované na slovenských katolíkov. Mohol urobiť určite viac ako biskup, ktorý by nejakým spôsobom bol viazaný. To bola jedna vec. A druhá vec teda, nechcela ho československá vláda. No prečo? No pretože sa bála toho, že Hlinka bol veľmi tvrdý biskupom a jednoducho nezodpovedal nejakým kritériám teda tejto československej vlády, ktorá skôr presadzovala Mariana Blahu, Karola Kmeďko, takých tých viernejších ľudí ako Burlivaka, Andreja Hlinku. Takže nakoniec sa teda Hlinka biskupom v Československej republike nestal, stal sa pápežským notárom, túto funkciu dostal v roku 1927. Možno povedať, že Hlinka nebol spokojný s vývojom slovenskej politiky. Ferdinand Peroutka, známy český novinár, vo svojej knižke Budovanie státu hovorí o tom, že slovenskí katolíci, a respektíve tento konzervatívny slovenský katolícky prúd bol obidený v roku 1918 Vavrom Šrobárom. Vavro Šrobár
si viac menej veľmi subjektívne vyberal svojich spolupracovníkov na vysoké politické posty, či už poslanecké alebo županské a tak ďalej, a veľmi málo dbal na skutočné rozvrstenie Slovenska. A toto vlastne podráždilo Andreja Hlinku. Ďalej, šíriaci sa čechoslovakizmus, v podstate nekontrolovaný prílev českých učiteľov, štátnych zamestnancov aj pomocných síl na Slovensko, kde sa častokrát dalo prednosť týmto českým silám pred slovenskými silami. Toto tiež veľmi rozjatrovalo situáciu. Takže sa rozhodol ešte v decembri roku 1918, že obnoví činnosť Slovenskej ľudovej strany. Slovenská ľudová strana bola ustanovená 18. decembra roku 1918 v Žiline, v telocvični štátnej reálky, a jej programom bolo vlastne presadzovanie sociálnych katolíckych encyklík v skutočnom živote v spoločnosti, to bola jedna vec, a druhá vec, v podstate síce ešte len nesmelo hlásaná, bola autonomia Slovenska. Dodnes historici sa dosť sporia o tom, že vlastne odkedy Hlinka a ľudová strana hlásala autonómiu Slovenska. Najlepšou odpoveďou je, že už 14. novembra 1918, keď sa len otváral Československý parlament v Prahe, priniesol Ferdy Žuriga vo vlaku napísaný návrh na autonómiu Slovenska. Ale tento bol utopený v Slovenskom klube, kde boli poslanci, ktorí s tým nesúhlasili. Čiže už vtedy bola autonómia Slovenska na svete ako myšlienka. Hlinka však postavil tú autonómiu Slovenska na pevnejšiu pôdu po návšteve delegácie Slovenskej ligy v Amerike, konkrétne Jozefa Hušeka, ktorý ho navštívil v apríli v roku 1919 v Ružomberku, ktorý doniesol fotokópiu Pittsburghskej dohody, o ktorej Hlinka niečo počul, ale ešte ho nevidel. A tuto videl, čierne na bielom. Slováci budú mať svoj snem, svoje súdy, svoje školy, slovenčina bude jazykom úradov a tak ďalej. Takže toto teda vyhlásil Hlinka hneď, že to je Magna Charta slovenského národa. Takto ho nazýval teda tú Pittsburghskú dohodu. A celý ten čas prvej Československej republiky sa obetoval za to, aby tá autonómia Slovenska bola uskutočnená. Všetku svoju energiu, všetok svoj čas voľný vlastne tomuto venoval, tejto vízii. Mohli by sme ho tak nazvať možno aj, ako to hovoril Tito Gašpar, ohňojazykom slovenského ducha. Človekom teda, ktorý naozaj všetko obetuje a ide aj do tej najzapadlejšej dedinky, aby to vysvetlil, aby s nimi strávil nejaký čas a povedal im niečo o tom, že existuje teda táto Pittsburghská dohoda a že Slováci majú na to právo. Samozrejme, Slováci by mali právo na autonómiu aj bez Pittsburghskej dohody, pretože keď zvážime prirodzené právo národa na sebaurčenie, tak ako v podstate vtedy platilo, tak mali právo aj na autonómiu v rámci Československej republiky, čo vlastne aj chceli. Takže Andrej Hlinka sa stal teda predsedom Slovenskej ľudovej strany s programom autonómie Slovenska, chodil, rečnil a burcoval. A to jeho burcovanie a rečnenie možno tak povedať, že Slovensko ako keby rozdielovalo na dva tábory. Jeho až takých úplne tvrdých presvedčených ľudí, ktorí boli až, by som povedal, že sfanatizovaní vlastne tým Hlinkovým zjavom, v podstate tým až takým magickým zjavom, a z druhej strany v podstate až fanatickí odporcovia Hlinku, ktorí vydávajú rôzne karikatúry, posmiešky na Hlinku, prepadávajú ho, bijú ho na zhromaždeniach, niekoľkokrát sa pokúsia dokonca urobiť aj atentát na Andreja Hlinku. Neviem, či viete o tom, ale vlastne už v decembri 18. roku bol prvý pokus o atentát. Mladý študent v podstate s pištolou v ruke ho čakal v jednej temnej uličke v Ružomberku. Hlinka mal také zlé tušenie v podstate, ale ten chlapec vtedy nemal odvahu zvinúť tú pištoľ a vystreliť. Potom sa k tomu vlastne Hlinkovi priznal, že to chcel urobiť, ale neurobil to. Druhá vec, potom v začiatku roka 19 ho prepadli ráno skoro, keď išiel z fary pod zamienkou, že aby išiel zaopatriť nejakého chorého a zomierajúceho, tak v podstate ho prepadli pri fare a veľmi ho zbili. V podstate až teda na krik sa zobudili nejaké ľudia, ktorí náhodou teda tam boli a pomohli teda Hlinkovi, ale oveľa vážnejší pokus o atentát sa udial v júni v roku 1921 v Krupine, keď jeden český železničiar zapletal na Hlinku, vystrelil, keď Hlinka rečnil na tribúne. Po výstrele nastalo ticho, pretože kulky svišťali v podstate okolo Hlinku, nezasiahli ho. A Hlinka tiež ticho pri prejave a povedal, vďaka Bohu žijem, som živý. Tak som rád vlastne, že vy Krupenčania máte v erbe baránka a ja som ochotný v podstate za vás zomrieť aj vlastne za tú myšlienku autonómie a tak ďalej. Takže tým si len získal v podstate ďalších svojich prívržencov. Chytili atentátníka, ale potom ho prepustili, nič sa mu nestalo. Takže vtedy tiež politika bola nebezpečná, možno iným spôsobom ako dnes. V každom prípade Hlinka za svoju politiku nikdy nič nedostával. Nebol to človek, ktorý by nejakým spôsobom pachtil sa po nejakých vlastných hrncoch a po nejakom hmotnom úspechu svetopolitiky. Skôr naopak,
stále chodil v podstate v starej zodratej reverende.